Ahojte, dnes si budeme robiť horúcu čokoládu. Potrebujeme na to pohár mlieka. Ja používam 3,5%, bielu čokoládu a mliečnú čokoládu. Pohár mlieka si vylejeme, podpalíme. A počkáme, kým sa mlieko zohreje. Mlieko už máme horúce, tak ho dáme preč z ohňa. Čokoládu, ktorá sa nám pekne rozpustí. Čokoládu už máme rozpustenú. Tak si ju len prelejeme do mliečka. A teraz ideme robiť mliečnú horúcu čokoládu, takže zase si vylejem pohár mlieka, zohrejem ho. Nie aby vrelo, iba aby bolo zohriaté. Na každú horúcu čokoládu používam 50 gramov čokolády, čo je asi polovička presne zo stovky. Tak, teraz to vypneme, premiestníme a pridáme mliečnú čokoládu. Rozmiešame, kým sa čokoláda nerozpustí. A je to hotové. Horúcu čokoládu máme hotovú. Napíšte mi do komentára, či sa vám vydarila. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber. Majte sa!